chceme robiť politiku a robíme na všetky štyri svetové strany, rešpektujeme iných a chceme, aby aj oni rešpektovali nás a dávame dôraz na ekonomickú diplomáciu. A to chcem dôrazniť. Zo 17 diplomatov ekonomických, ktorých máme, povyšujeme to na 43 diplomatov so zameraním predovšetkým na indopacifický priestor, na krajiny globálneho juhu, ako je Brazília, ale aj krajiny Afriky. My musíme mať plnohodnotných ekonomických diplomatov, ktorí sa budú na 100% venovať ekonomickej diplomácii. Nejako to bolo doposiaľ, že tam boli akumulované. Takže z toho dôvodu sme urobili aj zmenu niektorých zastupiteľských úradov, že sme zrušili nejaké zastupiteľské úrady v Dánsku, v Norsku, generálne konzuláty sme zrušili v Petrohrade a v Krakove, ale zakladáme a otvárame nové zastupiteľské úrady v indopacifickom priestore, čo je veľmi dôležité, je to Malajzia, pretože doteraz sme mali zastupiteľský úrad len v Indonézii a ten pokrýval všetky krajiny dookola a ten priestor sa neuveriteľne dynamicky rozvíja. Čiže ideme tým azijským smerom. Jasne. Ideme tam, kde jednoducho tam sa dnes svet aj orientuje, kde je veľký rast, kde je záujem aj o naše produkty. V Malajzii budeme mať nový zastupiteľský úrad, budeme mať zastupiteľský úrad vo Filipínach, pretože to nie je len o ekonomike, ale aj o pracovnej sile, pretože sme prijali nový zákon, ktorým chceme pracovnú silu doviesť na Slovensko, lebo nám už chýba. Dnes už čelíme tomu, že nám chýba pracovná sila, chceme investície, potrebujeme pracovnú silu. Ja som počul, že Filipínčania už ideme. Doja krávy na Slovensku, to som bol prekvapený. Áno, a preto potrebujeme tam byť aktívnejší. Veľký záujem o náš obranný priemysel. Čiže ideme aj do Afriky, kde chceme byť aktívnejší, lebo tam je rovnako veľký potenciál. Alžírsko za Československa, kde mnohí Alžírčania študovali na našich vysokých školách, je dnes pre nás veľmi priateľné, pretože je to jeden z veľmi významných exportérov plynu, ktorý dokonca má aj plynovod do Talianska. A zároveň je tam množstvo ľudí, ktorí aj hovoria, či už po česky alebo po slovensky, a je tam obrovský potenciál. No a ideme aj do Tanzánie, kde chceme rovnako ponúknuť aj tam veľký záujem o naše technológie vo vodohospodárskom priemysle, v obrannom priemysle, ale zároveň je tam aj narast, malo kto to vie, z hľadiska cestovného ruchu, pretože Zanzibar je veľmi vyhľadávaná destinácia, je tam aj dokonca letecká linka. Čiže toto všetko sa snažíme meniť a tomu prispôsobujeme tú ekonomickú diplomáciu a ideme zvýšiť počet tých plnokrvných ekonomických diplomatov zo 17 na 43 a budeme práve v tých priestoroch, kde sa niečo deje a kde máme veľký potenciál.